Tak vás vítam pri ďalšom dieli WhatsApp, ktorý je tu po minulotýždňovej prestávke a máme tu novú dávku informácií zo sveta hier, tak nečakajme a poďme na to. Hráči hry Euro Truck Simulator 2 sa v blízkej dobe dočkajú nových zvukov do hry. SCS Software na svoj YouTube kanál uverejnil aj celkom zaujímavé zábery z nahrávania týchto zvukov. Ak by vám deštrukcia, ktorú ste mohli vidieť pred chvíľou, nestačila, tak sa môžeme pozrieť aj na gameplay z hry Next Car Game. Deštrukčný model je vážne zaujímavý, ale to sa od tvorcov série Flatout dalo čakať. Next Car Game je na Kickstarteri a podporiť ich môžete na linku, ktorý nájdete v popise videa. Nedávno sa konala jedna z najväčších herných akcií tohto roku, a to BlizzCon 2013. Blizzard tu oznámil nový datadisk do hry World of Warcraft s názvom Warlords of Draenor. Ďalej sa môžeme tešiť aj na Hearthstone pre tablety. A nakoniec bola predstavená aj dlho očakávaná MOBA hra Heroes of the Storm. Okrem toho tam bola aj súťaž cosplayov a plno iného programu. V blízkej dobe sa updateu dočka aj digitálna distribúcia Steam. Tento update prinesie hlavne stiahovanie na pozadí, čiže si budete môcť stiahovať hry, aj popri tom budete akúkoľvek inú hru môcť hrať. Nakoniec vás chcem ešte upozorniť na nový Humble Warner Bros. Bundle, v ktorom si za smiešnú cenu môžete kúpiť všetky hry, ktoré vidíte na obrazovke. A keďže peniaze môžete rozložiť medzi sprostredkovávateľov Humble Bundle a medzi charitu, tak si okrem hier za smiešnú cenu budete môcť vychutnať aj ten úžasný pocit, že vaše peniaze šli na dobrú vec. Tento balíček hier už môžete kúpiť len 3 dni, takže ak ste si ho ešte nekúpili, mali by ste sa poponáhľať. To by bolo na dnešný diel WhatsApp všetko, takže ak sa vám video páčilo, tak like, odber, zdieľajte a ak by ste mi niečo chceli napísať alebo nejako sa k tomuto videu vyjadriť, tak to napíšte do komentárov. Takže počujeme sa pri ďalšom WhatsApp.